Dosiahli sme 50 odoberateľov. 50 odoberateľov je tam, let's go! Idem vám teraz ukázať setup a tak ďalej. Zrobím vám 50 klikov za 50 odoberateľov. 50 odoberateľov. Poprvé máme 50 odoberateľov. Mám tu takúto somarinku, čo som si kúpil. A tak, dosiahli sme prvých 50 odoberateľov. Môžem streamovať na YouTube. Ešte tam niekedy stream. Ďakujem vám za 50 odoberateľov. Ukážem vám tu na setup. Takto vyzerá môj setup. Klávesnica, myška, sluchátka, nejaké svetlo, lampička a notebook, na ktorom všetko striham. Ethernetové pripojenie. Potom tu mám takýto držák na hruď mobilu. Tu sa chytí mobil. To ste mohli vidieť v jednom videu Východ slnka. Toto používam. Samozrejme mám mikrofón a ďalšie rôzne svetielka, ktoré používam. Takže ešte raz ďakujem vám za 59 odoberateľov a tu máte zrýchlený záber, ako robím 50 klikov. Dobre, dal som približne naraz 35. Približne naraz. OK. Ešte 15 zostáva. To je tá fáza, kedy začínaš naberať sílu. Sílu naberáš nie vtedy, keď sa cítiš komfortne, ale pri tých posledných, kde nevládzeš. Takže ideme 15 dokončiť. 14, 13, 12, 11. Ach jaj. 10. 9. Ach jaj. Ešte 9. Cíkačo. Slabý som. Dostanem slabý. Málo klikujem, ale hej. Slabý. To nevadí. Ešte 9. 8. 7. 6. 5. 5. Daj mi 5. Posledných 5. 4. 4. Už iba 4. 5.
4, 3, 3, posledné 3. Ideme 50. Posledné 3. 3, 2, 1. OK. Zvládnuté. Čum. 50-ka, ďakujem veľmi pekne za 50 odoberateľov. A už ste to dali viac, už je aj 56, možno 59. Vás tu je. To ste dali odber. Ďakujem vám veľmi pekne. Každému, kto dal odber. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Bye! Nezabudni dať odber, lebo pravdepodobne na 100 odberateľov zrobím 100 klikov. Takže keď ma chceš vidieť klikovať, daj like a odber.